takto. No poďme na Slovensko, lebo dnes začíname takým miniseriálom predstavovania finalistiek súťaže My Slovensko 2020 a začíname číslom 1 Natália Vohláriková. O nej vám prezradím, že sa narodila 11. septembra 2001 v deň pádu newyorských dvojčiek, no medzi finalistkami vyniká dobrou náladou a krásnym úsmevom. Zaujímavé je aj to, že sa podobá na našu aktuálne najúspešnejšiu lyžiarku Petru Vlhovú a o svojich ambíciách do budúcnosti vám prezradí ona sama o trošku viac. Volám sa Natália Vohláriková, mám 18 rokov a pochádzam zo Šintavy. Moja mamina pracuje na cirkevnej základnej škole v Seredi ako sekretárka a môj otcino bol policajt a mali sme aj takú pizzeriu, ktorú založil. Mám jedného brata, volá sa Oliver a má 11 rokov. Veľmi ho ľúbim a rád hrá futbal. Rada cvičím, chodím do fitka celkom pravidelne, pretože ma to baví a naplňa. A rada spievam. Začal len pre seba, ale keď som bola menšia, tak som aj vystupovala s mojimi kamarátkami a podobne. A tancovala som hip-hop 7 rokov. A takisto aj dancehall 3 roky. V budúcnosti by som sa chcela prihlásiť na medicínu a aj sa tomu venovať. Aktuálne chodím na gymnázium Vojtecha Mihálika v Seredi. A prečo práve medicína? Pretože mám veľmi rada ľudí, rada sa rozprávam s ľuďmi, rada pomáham ľuďom. Na My Slovensko som sa prihlásila hlavne kvôli tatinovi a samozrejme aj kvôli sebe, pretože vždycky som bola taká myška, ktorá sa bála povedať si aj svoj vlastný názor. A myslím si, že táto súťaž ma možno pripraví aj do života, že je dôležité mať možno aj svoj vlastný názor a ukázať, kto naozaj som. Šikovná, krásna, pohybovo nadaná. Finále odvysielame v televízii Joj v priamom prenose 14. augusta, kde sa predstavia všetky finalistky v tomto finálovom večeri. Tak. A my sme zhodnotili, že jej, tá je pekná, ešte to zhodnotíme asi tak 11 krát. Ale takto to má byť pri súťaži Miss Slovensko.